Tak a ideme na to. Toto je moja každodenná cesta na tréning do akadémie. Takže prichádzame pomaličky do našeho areálu, do našeho klubu. Čaute chalani, dobré ránko. Čau. Ako? Dobre. Tak poďme ukázať všetky našu akadémiu. Tu máme dva hlavné kurty, kde trénujeme. A tu máme ďalšie dva antokové kurty. Ďalšie dva betónové kurty, kde sa vždy pripravujem na všetky betónové turnaje, aj pred US Open, pred Dynamo z Miami. Toto je naše malé fitko na takéto rozcvičky, doplnkové cvičenia, ktoré tu robíme. A malé nakuknutie do našich šatní, taký backstage. Ups, to sú chlapi. Jedeme dál. To sú naše ženské šatne. A to tiež nebudeme rušiť. A teraz by sme vám veľmi rada ukázala naše fitko, kde makáme na sile, kondičke a fyzickej pripravenosti. Tak už som vám predstavila akadémiu a teraz poďme trénovať. Po dobrom tréningu vždy musí byť fyzio, čo dodržujem aj ja, aj v našej akadémii. A na záver tréningového dňa samozrejme nemôže chýbať masáž. Tak teraz by som vám rada ukázala ubytovanie, ktoré máme v areáli, ktoré je súčasťou areálu našej akadémie. Si myslím, že sme ready pre všetkých, pre hráčov a ich tým. Veľmi radi vás privítame a tešíme sa na vás. A samozrejme, zdravá strava nemôže chýbať.